Zónové ventily. Samostatne riadia vykurovacie okruhy podľa termostatu, otvárajú alebo uzatvárajú prívod vody do jednotlivých zón, čím zvyšujú komfort a znižujú spotrebu energie v podlahovom kúrení aj radiátoroch. Pod značkou Thermocontrol ponúkame 3 rady motorických ventilov. Môžu byť dvojcestné, ktoré otvárajú alebo zatvárajú jeden okruh, alebo trojcestné, ktoré prepínajú tok vody medzi dvoma okruhmi. TCPMV. Motorický ventil s pomocnými kontaktmi a vratnou pružinou. S možnosťou ručného otvorenia ventilu. Pohon je v prevedení NC, ktorý je bez napájania zatvorený. Dostupné sú v prevedení s 3/4 palcovým alebo jednopalcovým závitom a v dvojcestnom alebo trojcestnom vyhotovení. TC-SPDT. Motorický ventil s prepínacím kontaktom. Môže byť použitý v systémoch ústredného kúrenia alebo teplej užitkovej vody. A umožňuje aj ručné otvorenie ventilu. Dostupné sú v prevedení s 3/4 palcovým alebo jednopalcovým závitom a v dvojcestnom alebo trojcestnom vyhotovení. TC-SPST. Motorický ventil so spínacím kontaktom. Môže byť použitý v systémoch ústredného kúrenia alebo teplej úžitkovej vody a umožňuje aj ručné otvorenie ventilu. Dostupné sú v prevedení s 3/4 palcovým alebo jednopalcovým závitom a v dvojcestnom alebo trojcestnom vyhotovení. Thermocontrol. Poskytujeme vám komplexné riešenia pre radiátorové, podlahové, elektrické, teplovzdušné a kombinované vykurovanie. S nami nájdete riadiaci systém pre akýkoľvek typ vykurovania.